Predstavte si, ukradli nám triednu knihu. Je čas. Thank you.
zla. Potrebujem tvoju pomoc. Svet je krásny zadok a záleží od vkusu. Či dáš na ňu pusu, či nakopneš od hnusu. Svet je krásny zadok v napínavých džínsach a s nami sa hojda v sexy rytme Freuda. Svet je veľký zadok, rozdelený na dve. Každá polovica tvrdí, že tá druhá smrdí. Ale svet je krásny zadok, všetko na ňom sedí. Na ňom nalepené oči celej triedy. Svet je veľký zadok, rozseknutý mečom. Odtedy sú vojny, povedzte mi prečo. Veď svet je krásny zadok a život taký krátky. Poviem vám to presne, rád si po ňom pleskne. Bordelári. Eunika, máme triednu knihu. Zober ju, počkaj ma v jaštericiach. Ja sa dnes iba túlam. Podarilo sa to, kniha je tu. Môžete prísť. Anika, pomôžem. Všetko zadarmo. Ahoj! Čau.
Na triedu knihu! Vstupte! Dobrý pán profesor. Pános. Neotravuje? Môžeš, čo potrebuješ? Vy viete, čo chcem. To teda neviem. Je to tam. Tvoja písomka? Nie. Triedna kniha. Hej. Som rád, že si mi zachránil. Zachránil. Kolega, kolegyňa Martušová bude rada. To určite. Ale niekedy zistí kto. Kto bol za tým. Dobre, Lucián. Za to, že si vždy bol aktívny na dejepise, tak som ochotný tebe a tvojej triede pomôcť. Verím na seba to riziko. Ale položím ti tri otázky. Otázky z dejín. Ak súhlasíš, ak správne zodpovieš, tak ja vám knihu vydám. Čo ty na to? Budíš. Budíš. Čistou náhodou tu mám pripravené. To som si myslel. Špeciálne pre teba. Prvá otázka. Koľko dvojak z dejepisu si doteraz dostal? Jednu. Pomôžem ti. Rozmedzie je 3. Plus minus 3. Od 3. Prvého ročníka. Minimálne 6 typujem, ale zmestil si sa. Prvú otázku si zodpovedal správne. Druhá otázka. A toto je zákerná, breznoščákovská otázka. Poďte do mňa. Na koľkých zvieratách jazdieva Vladimír Putin na dovolenke na Sibíri? Na koľkých zvieratách si videl mémy, obrázky, na ktorých jazdil? Na medveďovi. Dobré, jedna. Na tigrovi. Dobré, druhá. Na koni. Na koni, 3. Dobré, zmestil si sa. Posledná, najzákernejšia otázka. Moje meno pochádza z gréčtiny.
etymologicky. Aké I a aké O bolo v môjom pôvodnom mene? Tvrdé a dlhé. Výborne. Kniha je vaša. Veľa šťastia na toto. Ďakujem pekne. Skúšaní, testovaní a teda nemusíte odpovedať. Znamená, že nebudete chodiť do školy. This is Mambo number 5. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me jump in, please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Mambo number 5.
jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. A čo ty vieš, že sa dohodneme, že to nezistí? Máš Snickers? Nie, ale môžem mať. Neskoro. Neskoro. Dobre. Mám si vedať tak? Normálne. Ja mám veľkú hlavu, ja si nenasadím. No, prídeme to oslaviť. Deti, jedzte všetko zelený. Ja som to asi nemal byť. Vykalec. Vykalec. Tak to tam dajte. Toto tam je do pokazaných záveru, aj tak ste vňu. Dobre. Čo budem mať z toho? Ak správne zodpovieš a dám ti knihu. Nič. No tak ďakujem. Vidíme sa na maturite. Akože čo?